to, čo som do toho dala, sa mi naozaj vrátilo niekoľkonásobne a som za to veľmi, veľmi, veľmi vďačná. Tak koľko si vieš takto zarobiť s tým, čo teda vieš? Je to od tých 2000, medzi 2500 až dajme tomu tých 4000. Aj pracujem pre viac projektov, do toho sa stíham aj vzdelávať a pracujem z domu a môžem pracovať odkiaľkoľvek chcem. Že chcem ísť na tú dovolenku, tak na tú dovolenku idem. Veľa ľudí ide s nadšením. Hovorí sa, že nesúď knihu podľa obalu. A mne sa páčil práve aj ten obal toho kurzu, jak to nazvem, ale ten obsah, to vnútro, nazvime to charakter, toho kurzu ma prekvapilo ešte viac. Vďaka tomu som vlastne zistila, že risk je zisk a najlepšia investícia je do samého seba a rozhodne sa do toho oplatí ísť, pretože ak to dokázalo zmeniť život mne, tak to zmení život aj tebe. Čaute všetci, vítajte pri ďalšej časti nášho Pink podcastu. Dnes tu mám so sebou Simonku Marťák, ktorá nám prezradí jej príbeh, porozpráva nám, čo sa v jej živote zmenilo, odkedy vlastne sa otvorila novým možnostiam. Takže sa teším tomuto, ďakujem, že si prijala pozvanie a verím, že sa vám tento podcast bude páčiť. Tak čaute všetci a poďme na to. Tak, v prvom rade nám môžeš povedať niečo o sebe, čo si robila, alebo kto si bola predtým, než si sa rozhodla vstúpiť k nám. A môžeš aj hneď povedať, že či máš teda kurz virtuálnej asistentky alebo social media manažera a prečo vlastne si sa takto nejako rozhodla ísť touto cestou. Tak môžem to povedať, že v minulosti, lebo už túto životnú etapu je už je celá za mnou, takže plne sa fokusujem na to, aby som si zarobila sama na seba tým, čo dokážem a tým, čo ovládam. Takže poďme teda na tú životnú etapu, ktorá už je teda za mnou a je už plne uzatvorená. Bola som ako bežný, klasicky pracujúci človek na TPP, ktorý, môžem povedať, že striedal zamestnania, pretože sa hľadal. Do toho som študovala aj vysokú školu, ekonomiku, aj sociálnu psychológiu, čiže boli to síce také dve odlišné odvetvia, čo sa týka tej školy, ale jedno aj druhé mi práve pomáha v tom živote. No a bola som teda bežný ten zamestnanec, ktorý chodil ráno do práce a musel stávať na tú danú hodinu a byť v tej práci do toho istého času, ktorý je teda požadovaný a veľakrát sa mi nechcelo do tej práce aj vstávať, veľakrát som bola chorá a do tej práce som musela ísť a hlavne, čo mi najviac vadilo, bolo to, že som nemala tú slobodu a že som za tým svojím chrbtom mala toho vlastného šéfa a hlavne to, že som pracovala na sny úplne že niekoho iného a nejako to neprispievalo k môjmu rozvoju a hlavne to, že som mala často otrepaná fráza iba 20 dní dovolenky. Takže tak. No a prečo som sa rozhodla pre nejakú zmenu? Pretože som si uvedomila, že celkovo som taká, že podnikavá a že som taká multipotenciálna a že by som to naozaj chcela využiť v tom svojom živote. A práve preto som aj našla tvoje kurzy, aj social media manažer, aj virtuálnu asistentku zakúpila som obidva a absolútne to neľutujem. A rozmýšľala som nad tým už dlho to na mňa skákalo, že obidva kurzy a som rozmýšľala, že tak buď kúpim obidva, alebo ani jeden. A strašne dlho som nad tým rozmýšľala a celé sa to na mňa nejak tak valilo, že z jednej strany šéf, z druhej strany to chcem ísť na dovolenku, chcem ísť tam, chcem ísť hento. A skrátka ja som nemohla, lebo tam máš poradu, tam skrátka si oklieštená z každej jednej tej strany. No a ja už som sa dávne roky zamýšľala nad tým, že v čom by som išla podnikať. Reštika, bistrok a viere, všetko moc zložité. Tak si ma to nejak tak počkalo a došiel taký úplne, že môžem to povedať aj takto verejne, taký zlomový bod, kedy som si povedala, že už stačilo a už v živote, pretože žijem len raz, už nebudem žiť tým štýlom, že a potom a budem rozmýšľať, proste buď to spravím teraz alebo nikdy a nechcem to potom niekedy v živote ľutovať, že som to skrátka neskúsila, tak bum, bach, došiel ten deň a v podstate zainvestovala som do obidvoch kurzov, ktoré majú naozaj podľa mňa, že fakt nízku cenu na to, aké informácie a akú hodnotu naozaj obsahujú, obnášajú a čo všetko ťa to naučí. Takže dala som výpoveď v práci, proste čau. Nestresovala som sa nejako tým, že
že koľko mi zostáva peňazí, hej, lebo predsa nejsom manželka, nemám deti, hej, jediné, čo mám, je vlastne rodinný dom na krku, takže, ale nezamýšľala som sa práve nad tým, že zostáva mi do konca mesiaca toľko a toľko, alebo že mám teda nejaký ten budget a že musím z neho vyžiť. A práve nefokusovala som sa ani na ten stres, že vyjde to, nevyjde to, proste idem do toho s tým, že to vyjde, pretože ak mám takto rozmýšľať, tak nemusím ani do toho ísť, pretože ja nemám čas niečo skúšať, vieš, môžem si skúšať, ja neviem, make-up robiť, hej, alebo nejaké recepty, ale jednoducho toto je zlomový bod, veľká zmena, ktorou chcem niečo dosiahnuť a chcem sa mať úspešne, chcem byť šťastná a chcem sa mať dobre teda hlavne, tak som si vyčlenila ten hlavný cieľ, ktorý je veľmi podstatný na tom samom začiatku, že vlastne prečo je to moje, že chcem túto zmenu spraviť. Tak ja som si povedala, že chcem tú slobodu života, chcem žiť, chcem pracovať na sebe a ja sama sebe si chcem byť jednak či už pánom svojho času alebo pánom svojho života. A zobrala som to tak veľmi obšírne až do poslednej bodky a preto som sa aj vlastne rozhodla do tých tvojich obidvoch kurzov vstúpiť a môžem povedať, že je to veľmi veľká motivácia a tento svet je podľa mňa jednak dobre je aj náročný, ale je to jednoduché. Žijeme v digitálnej dobe, veľmi veľa vecí systémov je digitalizovaných a neviem si predstaviť, že by som niekto na takéto kurzy mala chodiť osobne a tráviť tam ten čas. Takže aj preto toto bola veľmi veľká výhoda, tá flexibilita, možnosť si nastaviť nejak ten študijný plán, dať si to aj do kalendára aj podobne, takže veľmi veľa mi to dalo, veľmi veľa ma to nakoplo a hlavne tá pridaná hodnota ešte väčšia, ktorá je, možno veľa ľudí za tým vidí len tú informácie, niekto ti dá to tvoje know-how, ale tá najväčšia pridaná hodnota, ktorá na tom je tá, že práve ty si to môžeš organizovať ako chceš a hlavne je to, ja to nazvem, že je to naservírované na zlatej tácke. Akože to hlavné, samozrejme ten cieľ je na tebe, ktorý si ty dáš, ktorý ty chceš dosiahnuť, ale je to naservírované na zlatej tácke a je jasné, že ľudia majú možno otázky, funguje to, nefunguje to, tak keď preto nespravíš nič a tak akože čo chceš očakávať, vieš, ako nič sa ti nevráti. Ja hovorím stále jedno, aké požičaš, také sa ti vráti. Takže to, čo som do toho dala, sa mi naozaj vrátilo niekoľkonásobne a som za to veľmi, veľmi, veľmi vďačná. Ďakujem pekne za takéto zhrnutie celého tvojho príbehu. Čiže si kúpila teda kurz aj virtuálnej asistentky, aj social Áno, media. áno. Obidvoma. Keď sa bavíme o časovom horizonte, ako je to dávno, kedy si vstúpila do toho kurzu a čo vlastne teraz robíš, na čo si sa teda špecializovala, alebo čo je teda tvoje gro práce? Tak ja som začala, môžem povedať, že to bolo takto presne pred rokom. Fakt naozaj takto presne pred rokom. V tomto období bolo to v novembri, že už dám proste na to ten úplný plný fokus. A išla som tak nejak postupne. Niekto to má možno za mesiac, niekto to má za 2, ale ja som to naozaj zobrala fakt veľmi zodpovedne a že dám do toho všetko a dala som si taký časový horizont, že vlastne toho pol roka, pretože aj ty sama v tých kurzoch spomínaš, že veľmi dôležité je stále pracovať na sebe a na tom svojom vzdelávaní a to je tá najväčšia pridaná hodnota, ktorá ti dokáže v tom svete tých príležitostí dať práve tie najlepšie možnosti toho zarábania. A práve ja som išla vlastne nejako, že lekcia po lekcii, krok po kroku, naplánovala som si to do kalendára a nastavila som si napríklad, že mám teraz 4 týždne, v týchto 4 týždňoch mám také a také možnosti, hej, toto a toto ma odkytie čaká v kurze, toto a toto tam budem mať a potrebujem si preto za tou svojou vysnenou cestou, kam sa chcem do toho bodu dostať, spraviť také a také ďalšie vzdelávanie, hej, pretože spomíname tam aj napríklad v SMM kurze aj práve tú umelú inteligenciu, zase v kurze virtuálna asistentka, ďalších milión možností, hej, že, ktoré si povieš, dobre, neviem ich, alebo ovládam ich, ale viem, že by som ich mohla vedieť. Není to kvantová fyzika, dokážem sa to veľmi ľahko naučiť,
naučiť, či už nejakými videami na YouTube, že zostavím si nejaký logicky podrobný plán, čo k tomu potrebujem, alebo jednoducho, keď na to niekto nemá čas a nervy, tak si zakúpi nejaký doplnkový kurz, hej, čiže stále na sebe ten človek musí pracovať. A kam som sa dostala nejako týmto svojim vzdelávaním, čiže ja som si robila kurz po kurze, ale pre mňa ten hlavný záchytný bod, ten základ skrátka bola tvoja virtuálna asistentka a tvoj social media manažer, od ktorého som sa vlastne odviala. To bol ten základ, na ktorom som stavala a vlastne teraz sa hlavne venujem marketingu, pracujem, ani neviem, či to môžem nazvať, že jak nejaký head of marketing alebo marketingový manažér, mám spoluprácu s Medzinárodnou školou programovania Algorithmics, ktorý je vlastne po celom svete. Im sa tu starám vlastne o nejaké sociálne siete, budujem teda nejakú tú stratégiu na tých sociálnych sieťach a taktiež aj tie marketingové aktivity v tej spoločnosti, aby sme ju dotiahli tam presne, kam chceme. No a pomimo toho som sa teda, ako som už spomínala, že není to kvantová fyzika, naučím sa, je to jednoduché. Je teda aj tvorba web stránok, takých tých jednoduchších a momentálne som aj presedlala trošku na ten e-mailový marketing. A môžem povedať, že keď sa naozaj človek do toho, že úplne, že sa tomu podá a myslí na to, čo je jeho cieľ, tak je to veľmi jednoduché, pretože ten čas naozaj veľmi uteká. Takže tá moja hlavná tá sféra, tá oblasť je teda ten marketing, tie oblasti, ktoré som teraz teda spomínala. Mm-hmm. Je to budúcnosť. Áno, to súhlasím, je to budúcnosť. Čiže momentálne už nepracuješ, či si dala hneď vypovedíš si na 100% iba jednou možnosťou. A ak sa pozeráme na veľmi častú otázku, koľko si vie takto človek na Slovensku zarobiť, tak koľko si vieš takto čisto prácu z domu, vlastne predpokladám, že nechodíš nikam, zarobiť s tým, čo teda vieš. Tak ja sa hlavne sústredím na tie dlhodobé spolupráce, pretože tie sú pre mňa najprínosnejšie a tu máš práve možnosť ukázať nejakú tú svoju kvalitu, spoľahlivosť a všetko. A práve od tohto bodu sa odvíjajú aj tie ďalšie do budúcnosti, že môžu tam nastať aj ďalšie a hlbšie rozvoje tej spolupráce, ktoré už v tej súčasnej dobe máš s tým daným klientom. Čo sa týka toho zárobku, ja sa absolútne, no teda z časti sa aj fokusujem teda na tých slovenských klientov, ale hlavne keďže ja ovládam angličtinu a stále na nej pracujem a učím sa aj ďalšie cudzie jazyky, ako napríklad nemčina, talianština, momentálne aj ruština, takže som si dala taký ten upgrade teda do toho zahraničia, čiže ja sa upgradeujem na to zahraničie, pretože keď si uvedomím, že za tú istú službu mi v zahraničí dokáže niekto zaplatiť dvojnásobne, tak akože už potom nechápem, ako pre niekoho není motivácia už len to naučiť sa tú angličtinu, ktorá je úplne že bežná v tom svete. Takže ak sa teda akože v tom rozmedzi, v ktorom sa teraz už teda pohybujem, je to od tých 2000, medzi 2500 až dajme tomu tých 4000, ale je mesiac, kedy mám 3, kedy mám 3,5, kedy mám 4, kedy mám viac. Je to len na mne. Mm-hmm. Dobre, máš Je to to Máš to krásne nastavené, myslím si, že je veľmi pekný príjem. V podstate žiješ na Slovensku a robíš pre zahraničných klientov, nikam nechodíš, v podstate sa ani nepohneš z domu a máš 3 aj 4 tisícky vo vrecku, čo si myslím, že na Slovensku, keby si sa chcela takto vypracovať na takúto sumu, tak makáš ešte asi tak 10 rokov, lebo určite. juniorov a takéto pozície proste nie je šanca. Čiže Určite. veľmi pekné a presne s jazykom, učte sa jazyky, je to proste... A nechcem povedať, že budúcnosť, ale minimálne tá angličtina je naozaj potrebná. Proste s ňou sa dohovoríme všade a myslím si, že asi aj tu najviac využívaš. Takto pre prácu neviem, povieš. Tak. Hlavne angličtinu. Tu, to všetko, aj keď je napríklad, že mám teraz klienta z Turecka a pracujeme teda na webových stránkach a tam je komunikácia napríklad čisto po anglicky, takže všetky tieto okolité krajiny, aj tie ďaleka viac, tak tiež po anglicky. Práve preto som aj tak zdôraznila to, že tá angličtina v dnešnom svete je už taký plne že základ, taký základný druhý jazyk a není to veda sa ho naučiť, takže... Presne tak, angličtina je oveľa jednoduchšia ako slovenčina a keď už vieme rozprávať po slovensky, tak si myslím, že po anglicky to nebude problém.
Skús nám dať taký tip, aspoň jeden, pre našich poslucháčov, kde si hľadaš takýchto zahraničných klientov? Čisto nejaké portály, alebo priame oslovovanie, alebo ako? Ja mám na to, ono záleží od toho obdobia v tom roku, pretože vnímam ten psychologický fakt, že v istom období sa ľudia správajú tak, že som otvorený tej spolupráci a sami ma tí klienti oslovujú, akože je to stále tomu tak teraz, ale sú isté obdobia, kedy oni sú viac tomu otvorení a potom sú obdobia, že kedy ja reagujem, hej, ako keby na tie ponuky. Teraz už nie, lebo časovo z toho vyťaženia nemám tú kapacitu na toto zvládať. Ale čo sa týka vlastne toho, že kde a ako, tak to bolo práve spomenuté vo vašom kurze, kde boli všetky tie stránky, všetky tie možnosti ako na to. Čiže vďaka kurzu som spoznala všetky tie možnosti, kde a ako ísť, nebudem prezrádzať. Každý nájde to najväčšie prekvapenie práve v kurzoch od vás a cez tie stránky, ktoré kurz ponúka. Takže tam. Funguje a je to teda... Áno, jasné, jasné. A hlavne dôležité je si to samozrejme personalizovať na tú svoju službu, ktorú chceš robiť, alebo prípadne na to územie, hej, pretože mentalita každej krajiny je iná, povieme si to, ako to je, ale hej, tie tvoje stránky, tie tvoje spôsoby, tie tvoje princípy sa mi overili. Ono, ja hovorím, že keď to už máš na tej taske, tak stačí len počúvať a myslieť na to, že je to moje, hej, že dojdem do toho cieľa, len to chce ten čas. Takže počúvala som kroky, stránky som si poukladala, všetko som si poznámkovala, vracala som sa k tomu spätne, analyzovala som si, čo má akú úspešnosť, robila som si taký, že AB testing toho, na čo najviac reagujú, čo funguje a potvrdilo sa mi to, že je to správny systém, pretože keby to nefungovalo, tak by to nefungovalo ani tebe, ani Adamovi a ani ďalším babám, takže určite veľa bab má tie otázky, že či do toho ísť, že určite ísť. Určite. Netreba riešiť, ísť treba do toho. No presne, je aj taká otázka, že či to funguje naozaj a že kde má garanciu, tak garancia proste na tomto neexistuje, pretože to je podnikanie, ale v podstate vy všetci dostanete rovnaký návod a je iba na vás, že ako to využijete. Čiže toho dôkazom, že ak do toho človek naozaj ide na 100%, je toto proste to, čo chcem robiť a nie je inej cesty, tak proste sa to dá krásne vyšvihnúť do sumy až 4 000 eur na mesiac, čo si myslím, že je Aj viac, aj viac. aj viac, presne tak, tam naozaj hranica nie je, ako to ja hovorím, je hranica v podstate iba v nás. Niečo už sa nedarí, vidím, že potrebujem niečo vylepšiť. Tak, ako si povedala, celý čas je to proces učenia, čiže naučím sa niečo nové, pozriem sa, čo je teraz nové trendy, prispôsobím sa trhu, požiadavkám trhu a idem ďalej, makám, čiže perfektné. Ešte sa vlastne mám ťa opýtať, alebo mi hneď napadla vlastne otázka, keď si hovorila o tej sume, že koľko času teda ti to zaberie, koľko denne pracuješ v priemere. Viem, že to proste nie je jednoznačné, pretože ani ja nepracujem každý deň toľko a toľko, ale aj by si to mala spriemerovať, tak koľko času ti to zaberá. No, ak si vezmeme, že v práci pracujeme, koľko je taký pracovný fond? Ja už fakt neviem za ten rok. 165 hodín asi cca. A že vlastne za tých 165 hodín vykonávaš jeden druh práce a zarobíš, povieme priemerka, koľko je na Slovensku, 900 eur, možno ani to ne v čistom, možno menej, ako kde, ako kto. Ale ak si to spriemerujem, že pracujem pre viac projektov, do toho sa stíham aj vzdelávať a pracujem z domu a môžem pracovať odkiaľkoľvek chcem, tak akože asi záleží pre aký projekt, ale viac ako 160 hodín to mesačne určite není. No, tak to je perfektné. Takže si to... To je to je, to je najlepšie, že vlastne že si vieš ten čas sama koordinovať, hej, a aj keď napríklad, že chcem ísť na tú dovolenku, tak na tú dovolenku idem a je to pre mňa také, že je to fakt veľmi veľký rozdiel, že skontrolujem si tú prácu práve z tej dovolenky, jak to, že by som si tú prácu mala, ja neviem, kontrolovať z dovolenky, ktorú mám v práci práve na ten TPP, takže akože to sú veľmi veľké rozdiely, ozaj. Že... Nemusíš sa nikoho pýtať, že chceš ísť na tú dovolenku. Presne. Môžem ísť a schvál mi to a pošli si požiadavku a dovolenku,
Pán Bože, takto uvedomím si vlastne, že čo mám, hej, na tej práci, na tom to-do liste, na tom kalendári a nejak si to skoordinujem, tú hlavnú prácu si spravím, naplánujem si ju, ten požadovaný výstup dám na to miesto, kam mi to treba a ja už si len potom vlastne, ja milujem teda Taliansko, takže už len potom fakt niekto povie, že to je nereálne, že pracuj z pláže, ale je to reálne. Ležím si na lehátku, zoberiem si telefón a len kontrolujem. Uverejnilo sa to, ide to, optimalizujem to, pretože tie telefóny ponúkajú také možnosti, ako už počítač. Presne tak. Ľudia si to nevedia predstaviť, hlavne z toho dôvodu, že idú jedenkrát do roka na týždňovú dovolenku a nevedia si predstaviť, že ešte budú aj z tej dovolenky pracovať. No samozrejme, ak by som išla ja na jeden týždeň v roku na dovolenku, tak tiež tam nepracujem. Ale ak človek chodí pravidelne každý mesiac niekde na ten týždeň, tak pre neho to je iba zmena priestoru proste, kde sa momentálne nachádza a ďalej funguje. Hej? Čiže robí to isté ako doma, naje sa, potom niečo spraví do práce, ide sa prejsť, len proste neprechádza sa po svojom meste, ale niekde inde. Čiže Presne tak. Čiže nemám ten život taký, že som pod stresom, že mala som v tej predchádzajúcej práci týždeň dovolenku a teraz idem na tú prácu a ja som teda na tú dovolenku, pardon, a ja strátim úplný prehľad, čo sa v tej práci vlastne deje, keď je človek takto, že nad sebou bosla, hej, keď to tak poviem. A teraz ty si uvedomíš, je nedeľa, ja idem na tú dovolenku a teraz len do piatka tu som, hej. Čiže keď rozmýšľaš nad tým, jak sa ti tie dni na tej dovolenke krátia, tak moc si podľa mňa tú dovolenku ani tak neužiješ. presne tak. Dobre si to povedala, pretože áno, v práci je to tak, že ty odídeš a naraz prídeš potom týždňa a už vieš po tej dovolenke, ty už posledný deň na dovolenke rozmýšľaš, že Páne Bože, jakým všetko nám dokopy, čo som tam týždeň nechala, koľko sa tam musel nakopiť tých vecí, tak sa zblázni ten ďalší týždeň po dovolenke a potom človek si povie, že radšej ani na tú dovolenku nejde, lebo nestojí mu to za to. Ale pri takomto podnikaní z domu alebo odkiaľkoľvek na svete to tak nefunguje, pretože my v podstate pracujeme stále, v podstate minimálne aspoň na tej úrovni, aby sme si udržali tých klientov, čiže tie základné veci si spravíme, prípadne si to viem nadbehnúť, čiže to spravím teraz, potom oddychujem, čiže naozaj to je výhoda, že si to vieme teda flexibilne prispôsobiť, čo teda dokazuješ aj ty, takže to som rada. A ešte sa ťa chcem opýtať, máš nejakú web stránku, prípadne sociálne siete, kde by si ťa vedeli naši poslucháči pozrieť? Jasné, pošlem ti ich a Dáme do odkazu, bude to vlastne pod podcastom, čiže kľudne si pozrite, ako vyzerá Simonkina práca, sociálne siete, môžete kľudne napísať správu, ak sa chcete niečo opýtať. Poďme ešte teda naspäť, keď si bola v kurze, ty už teda povedal, že áno, pomohol ti, ale ak by si mala povedať teda jednu takú vec, alebo taký jeden aha moment, ktorý ti potvrdil, že si urobila správne, že to stalo za to a to vlastne ťa niekde posunulo, tak čo by to bolo? to bol ten moment, keď som do toho kurzu vstúpila. Úplne ten prvý moment, keď som do neho vstúpila, pretože veľa ľudí ide s nadšením. Hovorí sa, že nesúď knihu podľa obalu a mne sa páčil práve aj ten obal toho kurzu, jak to nazvem, ale ten obsah, to vnútro, nazvime to charakter, toho kurzu ma prekvapil ešte viac. Čiže keď som načala to vnútro, tak som si bola ne že 100% istá, ale 1000% istá, že toto není, že na 5 rokov, na 10 alebo na tú dobu, pokiaľ sa mi bude dariť, ale že je to na strategicky na dlhodobo, hej. Takže môj taký aha moment bol, keď som do toho kurzu vstúpila. Takže to bolo to hlavné, hej. A hlavne uvedomiť si to, že áno, každý sme na začiatku na niečo veľmi namotivovaní, že chceme, ale dôležitá, ten hlavný činiteľ úspechu je za tým práve aj tá disciplína a tá konzistentnosť, chcieť, nevzdávať sa. A ja to nazývam, že neplačkať, keď niečo hned nejde, je to normálne, učí nás to. Takže tá motivácia tu není vždy, není tu každý deň, pretože nemusíme mať náladu, nemusí sa nám chcieť, ale keď si človek nastaví tú disciplínu, tak zmení mu to aj život, aj ten prístup, aj to správanie, aj tie vzťahy a vlastne, jak som spomínala, ten vstup do toho kurzu bol pre mňa ten aha moment, pretože som si zrazu začala ten život, nechcem to nazvať, že plánovať, hej, ale v podstate aj áno, hej, že zrazu okolo mňa bol nenormálne veľký priestor času a flexibility, ktorý ja môžem naplno zúžitkovať od prvej až po poslednú sekundu, ako chcem ja. A nikto mi to nechcel hovoriť. Takže to bol najväčší aha moment.
To je krásne, to je pekné. A mal som ešte jednu otázku, nepredbehnem ju. Ešte sa ťa opýtam, či momentálne teraz ešte využívaš napríklad našu komunitu a Facebookovú skupinu, to, že vlastne máš tam doživotný prístup, či sa ešte vraciaš k nejakým informáciám, alebo si teda vlastne spravila kurz a týmto skončila? No, spravíš si kurz, týmto nekončí, pretože ja do toho porovnám aj konkurenciu, ale nebudem presne špecifikovať, že kto. Je veľa kurzov, že proste dajú ti to vzdelanie, môže byť super. Veľa takých kurzov som sa zúčastnila. Dajú ti certifikát, jo, super, mám ho, ale nemáš to miesto, kam sa môžeš vrácať pre nejaké upgrady, alebo celkovo, že neupdateujú tie kurzy ani tie informácie v nich. A jednak viem, že teraz posledná verzia kurzu virtuálnych asistentiek bola veľmi upgradeovaná. Je super, zase mi dala spätné informácie, teda nové informácie a dala mi ich viac, čiže neskončilo to tým, že spravím si kurz a idem si svojim životom, ale práve o tom to je, že tá komunita tých ľudí, ktorými sa môžeš obklopovať, hej, niekto to berie len taká, spravím si kurz, idem to robiť, hej, ale neponíma ani tú ďalšiu pridanú hodnotu toho, že vlastne v každom vašom kurze je v podstate či už podporná, nazvime to podporná skupina, ale je to viac ako podporná, pretože máš možnosť nadviazať tam nové kontakty, obklopovať sa ľuďmi, ktorí sú mentálne a prioritami a všetkým nastavení tak ako ty. Čiže v prípade, že sa ti niečo deje, tam je nenormálne veľa báb, hoci ktorú si môžeš fakt že vytipovať, napísať jej a tá baba ti ochotne odpíše. Ešte je ochotná sa aj sebou stretnúť, jedna druhú motivovať, veľa bab takto vie, že spolupracujú, takže akože není to len o tom kurze, že kurz, pridaná hodnota, informácie, ale je tam aj tá podporná skupina, ktorá ťa práve úplne, že nenaladí, ale doladí na to, kam že potrebuješ. Takže vraciam sa tam, určite je tam veľa informácií, aj keď myslím si, že som do svojho vzdelania dala tak veľa, že to sa ani asi nedá komentovať. Čo sa týka času, nervov a všetkého, ale... Vrátilo sa ti to? Prosím? Vrátilo sa ti to? Hej, jasné, ale sú veci, ktoré skrátka sa musíš vrátiť naspäť nejakým maličkostiam, ktoré zabudneš, nepoužívaš, prehliadneš a ideš proste tam, hej. A keď človek niečo podľa mňa bere fakt, že zodpovedne, tak jak to nazvať, tak tie nervy tam a stresu, pretože není to o tom, že pozriem si len to video a týmto hasne a spravím tú lohu, ktorú mám, ale vraciam sa spätne a analýzujem, vyhodnocujem si tie kroky tej úspešnosti. Takže tak, tá pridaná skupina je akože mega veľká hodnota. Mega veľká. To rada počujem, že aj naši starí študenti, ktorí už reálne zarábajú a nepotrebujú nás v podstate, tak stále tam s nami sú a možno radia tým ostatným, alebo takto vlastne nadvezujú nejaké spolupráce. Takže to som rada, že sa mi teda to potvrdilo, že to má zmysel. Ak by si sa pozrel takto naspäť, možno rok dozadu, bola by si teraz tu, kde si tam aj bez nás, aj bez našeho kurzu, bez našej pomoci? Nedokážem to zhodnotiť. Čo sa týka časového úseku, určite nie, pretože jak som spomínala už na začiatku pri tej tvojej prvej otázke, tak ja som bola podnikavá a rozmýšľala som už dlho nad tým, že v čom ísť podnikať. A ja som stále fakt, že nevedela v čom, hej. A za ten krátky časový horizont, keď si to vezmeme, by som určite nebola tam, kde som, hej, pokiaľ by som nešla do napríklad SMM kurzu alebo virtuálna asistentka a tak, takže určite by som nebola tam, pretože kým si nájdeš tie nejaké overené spôsoby sama, ktoré objavuješ, tak ti to fakt zabere hodne veľa času a medzi tým človek zažije veľakrát aj mentálny breakdown, takže a tu je pekne všetko dané, takže... Presne to som chcela v podstate počuť od teba, lebo náš kurz nie je taký, že teraz my tam hovoríme niečo, čo nikde inde sa nedá nájsť na svete, lebo dnešný svet je plný informácií, ktoré sú dostupné proste. Keď začne, keď človek chce, tak má tu umelú inteligenciu, Google, knihy, YouTube videá, návody, všetko proste dostupné.
len ten čas presne, ktorý vlastne musí do toho investovať, tak za ten čas ho niekto predbehne, ktorý to dostane na tom zlatom podnose, ako si povedala. A zarába už peniaze zatiaľ, čo ten druhý sa trápi. A ja hovorím, prečo vymýšľať recept na koláč, ktorý už niekto vymyslel od znova. Prečo vlastne? Keď ten výsledok je taký, ktorý ja chcem dosiahnuť, tak použijem ten recept, ktorý použil ten druhý človek a napečím si ten koláč bez toho, aby som musela vymýšľať to od znova. Takže pekne si Presne to tak. povedal. My sme nevymysleli Ameriku, ani koleso od znova, len sme to nejako pekne poukladali to, čo vlastne čím sme si prešli a aby sa nemusel človek podkýňať vlastne na tých istých. Presne tak, presne tak. Že vlastne človek sa tým, ako samozrejme, človek naďabí na rôzne prekažky počas hociakého kurzu alebo počas akejkoľvek zmeny, ktorú sa odhodlá ten človek spraviť, ale hlavné je to, že ten človek vystúpil zo svojej komfortnej zóny a už, že sa rozhodol niečo pre to robiť a v momente ten človek fakt zbadá, že ten svet okolo teba sa mení rôznymi systémami, rôznymi možnosťami a ak aj niekto povie, že sa investícia do niečoho nevyplatí. Ja hovorím to, že vždy minimálne si treba uvedomiť to, že ak sa ti vráti to minimum, ktoré si do toho dal, po tej finančnej stránke, tak akože čo si strátil, vieš? Nič. Presne tak. Môžeš len získať. Presne tak. Mám ešte pre teba poslednú otázku a to je, čo by si teda chcela odkázať našim poslucháčom? Prípadne, ak nevieš takto, tak my to potom používame, že ak by si mala niečo odkázať sama sebe pred rokom, keď si sa rozhodovala, čo budeš robiť so svojím životom, tak čo by si odkázala sebe, prípadne ostatným, ktorí sa nachádzajú v takejto situácii, ako si bola ty? Tak čo by som mala odkázať samej sebe, je to, že mohla som už skore do toho ísť a nebáť sa, ale vďaka tomu som vlastne zistila, že risk je zisk a najlepšia investícia je do samého seba. A ak aj vy, babi, máte veľmi veľa otázok, či to funguje, nefunguje, dá mi to tú garanciu tých peňazí, tak si v prvom rade musí ten človek uvedomiť, že je to len na tebe, hej, ale ty získáš na zlatej tácke, na zlatom podnose práve to, čo funguje, to, čo je overené, ale je na tebe, že či zlyháš alebo dojdeš do toho cieľa a rozhodne sa do toho platí ísť, pretože ak to dokázalo zmeniť život mne a nastaviť ma to nejako a uvedomiť si veľmi veľa vecí, tak ak sa tak nastavíš aj ty, tak to zmení život aj tebe, takže rozhodne áno. Ďakujeme veľmi pekne. Verím, že sa páčil tento podcast poslucháčom. Verím, že vám priniesol nejaké nové informácie. Mne sa teda páčil, rada som si vypočula tvoj príbeh. Držím ti palce, nech sa ti naďalej darí a my sa vidíme v ďalšej časti nášho Pink podcastu. Ahojte. Čaute.